We are the future. Hear us. It's our tomorrow you're building today. So when you create technology, put us at its heart. When you teach artificial intelligence, teach it to make us better humans. Act now for nature, the planet, and for us. Think differently to build a better working world. A kinder, more inclusive world. You can do so much. Don't let us down. Use your skills to shape our future for the better. Work together. Collaboration creates confidence, and confidence makes things happen. Be bold. Ask better questions, and act on those answers. Adapt. Do not allow the future to shape you. Shape it, and shape it for the better. If not for yourselves, for us. Everest nie je len jeden. Len si spomente na tie vaše. Momenty, keď ste zvládli ťažkú skúšku, či rozbehli svoj prvý biznis. Keď ste sa nasťahovali do svojho. Konečne pozvali toho druhého na rande. Alebo keď ste si s rodinou užili vysnívanú dovolenku. Dobrý pocit však? Podporíme vás pri zdolávaní vašich životných Everestov. Budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne za privítanie. Špeciálne si to vážim od všetkých, čo sedia tak polochrbtom a našli ste si svoju polohu. Naozaj to oceňujem, že nejaký uhol ste si našli, aby ste chvíľu videli aj na toto javisko. Máme samozrejme na začiatku takú tú prvú fázu a po večeri, keď budete všetci sedieť naozaj nasmerovaní k stolom, sa dostaneme k tej podstatnej. Dnes totiž zistíme, kto sa stane EY podnikateľom roka Slovenskej republiky roku 2024. A je mi veľkou cťou, že vás môžem opäť sprevádzať už takým tým krásnym predjubilejným 19. ročníkom tejto celosvetovej súťaže, ktorú poznáme pod menom Entrepreneur of the Year a predtým samozrejme to podstatné EY. A stretávame sa opäť v tejto
jednej z tých akože sympatickejších národných rád, ktoré máme na výber, sa tu stretávalo, v ktorej by sme asi chceli aktuálne byť. A teším sa vlastne aj z toho, že vy, myslím si, že všetkým, ktorí sa tu stretávame navzájom, ale aj nám, ktorí tento večer nejako spoločne tvoríme, prinášate naozaj nádej, pretože vy, milé dámy a páni, vy, milé podnikateľky a podnikatelia, ste tí, ktorí, ako sme to už videli aj v tom úvode, formujete budúcnosť, nielen tú vašu, ale aj nám všetkým, pretože vytvárate hodnoty a nimi vyživujete našu krajinu. A to nám dáva nádej v akýchkoľvek časoch. A dnes, v tento prvý jarný deň, zdá sa, je to ešte také o to príznačnejšie. Neviem, či ste zachytili, dnes už spievali vtáčiky, je to oficiálne. Ale je super, že sa vrátili z tých teplých krajín, že niekto sa sem vracia. Aj to je tiež také ako naplňajúce nás nádejou a nejakými pozitívnymi víziami do budúcnosti. No a tie vízie dnes večer sú jasné. Dozvieme sa, kto sa stane začínajúcim podnikateľom, technologickým podnikateľom a samozrejme zistíme, kto sa stane tým absolútnym víťazom spomedzi 6 finalistov. Na úvod ešte slova vďaky tým, ktorí nám toto všetko umožnili, samozrejme partnerom, a na to slúži celkom pre moderátorov praktické video. Nech sa páči. Súťaž EY Podnikateľ roka partnersky podporili exkluzívny partner Slovenská sporiteľňa, generálni partneri spoločnosť Reino a spoločnosť SAP, automobilový partner BMW, mediálni partneri mesačník Forbes, Rádio Slovensko, portál Startitup a týždenník Trend. Toto všetko zabezpečili, lebo je to naozaj vzácna podpora a vzácna spolupráca. No a teda ten kľúčový partner je spoločnosť EY, je vlastne aj takým hostiteľom dnešného večera a ten hostiteľ by mal asi aj prehovoriť, takže dovolte, aby som na úvod zavolala na pódium vedúceho partnera EY v Slovenskej republike. Prichádza Marian Bíž. Dobrý večer, ahoj. Nech sa páči. Vážené dámy, milí páni, milí priatelia, kolegovia, mi veľkou cťou vás opäť privítať v týchto krásnych priestoroch na dnešnom 19. nie jubilejnom, ten budúci rok bude jubilejný, ročníku, kedy vyhlásime víťaza súťaže EY Podnikateľ roka za rok 2024. Ja som sa včera mal možnosť zúčastniť vyhlásenia víťaza v Českej republike, kde teda aj ten úvod bol, podobne ako Adela, ty to stále dokážeš byť taký inšpiratívny, taký ľahký a taký pozitívny. Cestou z Prahy som však rozmýšľal, že ako to urobím ja na tomto našom Slovensku. A bohužiaľ z tých médií a z tých diskusí, ktoré čítame a ktorých ste veľakrát súčasťou aj vy, sa na nás valia skôr nie tie pozitívne, ale také negatívne informácie, ktoré nás moc nenaplňajú radosťou. Čo vo mne rezonuje asi najviac, a o tomto by som sa chcel dneska s vami podeliť, je, že tomu súčasnému leadershipu našej krajiny bohužiaľ chýba nejaká jasná vízia, zrozumiteľný purpose, alebo teda zmysel, ako to my voláme v našej firemnej hantírke, a hodnoty, ktoré nám ukazujú niektorí naši predstavitelia krajiny, tak za tie by sme sa častokrát aj hanbili. Je to smutné, ale bohužiaľ je to tak. Ja si teda odkladám znova nejaké pozitívne vstupy na úvod až o rok, ale chcel by som sa s vami podeliť o tom, či sme vyvážili my posledných 12 mesiacov. A potom som bol veľmi rád, že som to videl aj vo veľa vašich príbehoch, vo veľa diskusiách, o ktorých ste sa delili na sociálnych sieťach alebo v médiách. My sme si zvolili alebo vymenovali novú globálnu líderku od minulého leta. Sme prví z veľkej štvorky, ktorí majú globálnu líderku za ženu, na čo som veľmi hrdý. Spustili sme novú stratégiu, ale najmä na Slovensku sme posledných 12 mesiacov žili veľmi, veľmi intenzívne našim najväčším interným projektom refreshu firemnej kultúry. Spolu s mojimi kolegami sme veľmi intenzívne hľadali odpovede na otázky, čo je leadership,
akí lídri chceme byť, čo je pre nás zdrojom inšpirácie a akou inšpiráciou chceme byť pre ostatných okolo nás. Akú máme víziu, kde chceme byť o pár rokov a ktoré sú tie hodnoty, ktoré chceme žiť dennodenne, ktoré sú tie kľúčové hodnoty, ktoré nám pomáhajú prekonávať krízy a ktoré nám pomáhajú vytvárať prostredie, v ktorom sa naši zamestnanci, naši klienti, naši partneri cítia skvele. Ja som veľmi rád, že pri čítaní niektorých príbehov, alebo veľa príbehov dnešných našich účastníkov, ale aj taktiež pri diskusiách na LinkedIne, som cítil, že nie sme v tomto sami. Že vy z vás skutočne víziu máte jasnú, zrozumiteľne viete mať, alebo definujete si váš purpose a hodnoty, ktoré žijete spolu s vašimi zamestnancami, sú nám veľmi blízke. Chcel by som ale apelovať a veľmi by som si prial, aby sme spoločne dokázali pri budovaní si pilierov našich úspešných firiem, by sme dokázali výjsť z našej bubliny alebo z našich bublín a byť inšpiráciou najmä pre mladých ľudí, ktorí možno uvažujú teraz o začatí podnikania, alebo dokonca stoja pred veľmi ťažkým rozhodnutím, či vôbec v tejto našej krásnej krajine ostať. Čo pre nás znamená robiť svet lepším? To je jeden z našich purpose. Najmä je to, by som povedal, snaha o podporu a cez spoluprácu s neziskovými organizáciami. Pre nás je to hlavne, ale okrem iného, podpora vzdelávania. Chcel by som spomenúť spoluprácu dlhodobú s nadáciou Pontis, podpora umenia, festival klasickej hudby Viva Muzika a taktiež podpora budovania budúcnosti pre deti, ktoré nemali ľahké začiatky. A to je spolupráca dlhodobá s programom Buddy. Ste pre nás všetci inšpiráciou a veľmi pekne vám ďakujeme za to, čo prerobíte pre tento svet a pre Slovensko. A na záver by som sa chcel veľmi pekne poďakovať porote pod vedením Dalibora, ktorí znova investovali veľa energie, nadšenia, ale hlavne to poňali veľmi zodpovedne a sa veľmi teším, že dokázali znova vybrať skvelého víťaza. Veľmi pekne ďakujem všetkým našim partnerom, ale zároveň všetkým vám, ktorí nám pomáhate zviditeľňovať, prinášať veľmi inšpiratívne podnikateľské príbehy. Prosím, pokračujte v tom ďalej. Želám vám krásny večer. Ďakujem veľmi pekne. Marian Díš, vedúci partner EY v Slovenskej republike. Bol to normálne taký príhovor, čo som sa aj započúvala, aj sa mi veľmi páčil. Normálne bude to mať pani Katarína Gašparovská zo Slovenskej sporiteľne ťažké teraz, ale pozývame ju na pódium ako zástupcu exkluzívneho partnera. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte. Vítajte, ale nepochybujem o tom, že máte aj vy pripravených pár pekných slov. Toto nemá byť vôbec v nejakom kontexte, že by sme vás neradi videli. Ste jedna veľmi sympatická dáma, ale každý rok tu býva pán Hovančák. Viete nám povedať, čo sa mu prihodilo, ak je to teda zverejniteľné? Lebo minulý rok bol veľmi opálený, že či to nejak s tým súvisí. No, ste blízko naozaj skoro, lebo pán Hovančák sa vrátil z dovolenky. Opäť. Ale dneska náhle ochorel. A keďže mi ráno volal a povedal, počúvaj, mám pre teba takú výzvu, že pôjdeš tam miesto mňa. No a keďže ženy podľa mňa držia tých chlapov a sú im oporou, tak som povedala, tak idem do toho. Úžasná, to už keby ste nič nepovedali, veľký potlesk za to, že ste takto zaskočili. No ale, vážené dámy, vážení páni, som veľmi rada, že môžem byť súčasťou tohto významného podujatia. Slovenská sporiteľňa je vlastne súčasťou alebo partnerom súťaže Podnikateľ roka už 5. rokom a ja som tu teda, ako ste počuli, prvýkrát a veľmi sa z toho teším. Myslím si, že podnikanie na Slovensku nie je jednoduché. Keď už ste si možno, že mysleli, že to najhoršie je za vami, tak stále prichádzajú nejaké neočakávané udalosti. Už ste prežili pandémiu, potom stále pokračuje vojna u našich susedov, vojnový konflikt na Ukrajine. Prežili ste alebo prežívate vysoké ceny energie, s tým je spojená inflácia. No a teraz vlastne žijeme konsolidačným balíčkom a jeho súčasťou je aj transakčná daň. Čiže podnikanie naozaj nie je jednoduché a vlastne to vás núti aj nejakým spôsobom inak premýšľať.
Ani tá globálna situácia tomu neprospieva. Naozaj menia sa medzinárodné vzťahy, politická, hospodárska situácia. Je to veľmi dynamické a je veľmi náročné vlastne reagovať na tieto zmeny a vôbec veľmi ťažké je tieto zmeny predvídať. A v tejto možno, že neľahkej situácii premýšľate o tom, že ako meniť biznis modely, obchodné modely. Keď ste si už mysleli, že už sa nedá viac šetriť, tak zistíte, že ešte sa dá viac šetriť, že ešte sa dá viac efektívňovať, inovovať, rozmýšľate možno, že ako tvoriť nové procesy. A ja si myslím, že pri tom všetkom musíte mať dobrého partnera, stabilného a zodpovedného. A túto funkciu, túto rolu môžu plniť aj banky. Nechceme byť, aby sme sa len tak pasívne pozerali, pasívnym pozorovateľom na to, čo sa tu deje, ale chceme vlastne aktívne prispievať k rozvoju podnikateľského prostredia. A to nie len tým, že poskytujeme financovanie, ale radi by sme možno, že poskytli aj dobrú radu a riešenie, ktoré tieto zmeny možno premenia v príležitosť. Ako nie je to jednoduché, ale je to krásny večer, ja by som na záver toho večera chcela byť optimista. Tuto, ako hovoril môj predrečník, tie správy nie sú veľmi pozitívne. Ale ja pevne verím, že príde také pokojnejšie obdobie, kde nebudeme iba reagovať na krízy, ale vôbec nás to nejako bude nútiť rozmýšľať tak pozitívnym smerom, tak aby sme rástli a prosperovali. A hovorí sa, že diamanty vznikajú pod tlakom a tých tlakov vy už máte za sebou veľa a možno, že vás aj tak vybrúsili. A ja som preto veľmi rada, že Slovenská sporiteľňa môže byť partnerom vás, podnikateľov, a vy ste tí podnikatelia, diamanty medzi podnikateľmi. A preto sa veľmi teším, že aj tento večer môžem stráviť spolu s vami. Wow. Povedali si to veľmi pekne, ďakujeme. Ďakujeme za krásne slova. Dámy a páni, pani Katarína Gašparovská, riaditeľka finančných riešení pre firmy a podnikateľov. Toto boli príhovory o hodné knižného vydania, aspoň takého bilténového, takže ďakujeme za krásne úvodné slova, veľmi inšpiratívne. Ja tu si môžeme trošku pripomenúť proces hodnotenia súťaže EY Podnikateľ roka. A ten sa začal už v septembri nominovaním podnikateľov. Spoločnosť EY obdržala viac ako 200 nominácií, z ktorých sa do súťaže kvalifikovalo 27 podnikateľských osobností a v priebehu októbra a novembra prebiehali pohovory s nominovanými a v januári zasadla odborná porota, ktorá hodnotila na základe týchto medzinárodne stanovených kritérií, ktoré zaručujú porovnateľnosť výsledkov a nemenia sa a bolo by čudné, keby sa menili, lebo sú to skrátka pevné hodnoty, ktoré sú dôležité a ide o podnikateľský duch, inovácie, čestnosť a poctivosť, osobný vplyv, finančné výsledky, strategická orientácia, celoštátny, ba až globálny dosah. No a potom po ich dôkladnom zvážení vybrala finalistov a víťazov jednotlivých kategórií porota, ktorú by sme si mohli vlastne aj predstaviť. Toto je... Máme ich teda aj tak vizuálne zviditeľnených. Vyzerám teraz, trošku si pripomínam ako v kolese šťastia. Písmenko, nie? Sú to všetko ľudia, ktorí sú veľmi významní v podnikateľskom prostredí, ktorí sú držiteľmi ocenenia EY Podnikateľ roka za minulé ročníky, takže je to taký naozaj veľmi dôveryhodný a silný mix a už na fotkách vyzerajú sympaticky, ale samozrejme je fajn ich vidieť v pohybe, pri rozprávaní a príjmaní potravy, lebo to všetko sa dialo počas tých debát, z ktorých vzýšli dnešní finalisti, takže pozrime si krátke video s porotou. Vždy pred Vianocami dostaneme príbehy a počas Vianoc a do Troch kráľov si ich pekne prečítame. Sú to vždy veľmi inšpiratívne Vianoce. Musím povedať, že podľa teda zákulisných informácií bolo viac ako 200 prihlásených. Nominácie aj pre ročník 24 opäť potvrdili, že máme na Slovensku veľa inšpiratívnych a zaujímavých podnikateľských príbehov, ktoré môžu posunúť Slovensko ďalej aj z pohľadu nielen teda lokálneho, ale aj z pohľadu európskeho. Svet prechádza rozličnými akože výzvami a na druhej strane príležitosťami, ale čo vidíme, tak tie firmy, ktoré sa naozaj vedia správne prispôsobiť, sú dostatočne rýchle a flexibilné, stále vedia identifikovať ako keby že tie príležitosti. V tomto období na Slovensku akoby končí taká generácia porevolučných podnikateľov a práve je pekné, že prichádzajú ich nástupcovia buď z rodín alebo z manažmentu, ktorí samozrejme prinášajú do tých firiem veľa nových vecí. Celkový ten trend, lebo ja som vlastne v tej porote od začiatku, je taký, že stále vidíme viacej technologických
technologického pokroku v tých firmách. Objavila sa však nová kategória podnikateľov. Nazvala by som to také lifestyleové produkty. Bola to kozmetika, vône, výživové doplnky a je to segment, ktorý je hodne postavený na marketingu. Pri debatách v porote samozrejme hrá rolu tá osobnosť, ten podnikateľský duch, príbeh, ale častokrát veľa diskutujeme aj o etických otázkach a mnohí z nás firmy, keďže Slovensko je malé, poznáme a prichádzame s informáciami, ktoré potom sú veľmi dôležité pri tom konečnom rozhodovaní, napríklad aj o etike. Keď urobíme takéto prvé poradie, podľa toho každý, čo dal body, tak je to jasné a potom sa rozvinie diskusia a potom sa zrazu búrlivo diskutuje o úplných maličkostiach. Niekedy je tam nejaká background informácia, ktorú všetci nevedia, ktorá pridá vlastne plus alebo mínus body k tomu. Stále, keď sa stretne nejaká väčšia skupinka podnikateľov, ktorí majú svoj názor, tak nie je to úplne jednoznačné, ale myslím si, že ako sme sa postupne bavili, tak sa to viacej prikláňalo na tú stranu, kam malo, všetci sa pripájali k víťaznej strane. Mal som svojho favorita a úplne mi to rozbili. Nehádali sme sa, samozrejme, ale po niekoľkých hlasovaniach nakoniec sme dospeli k veľmi dobrému výsledku. Všetci členovia poroty, alebo teda väčšina z nich, sú bývalí podnikatelia roka. To znamená, vedú svoje firmy, sú zvyknutí presadiť svoj názor a zrazu sú v prostredí, kde to môže byť inak. No a musím povedať, že nie vždy sa nám podarí všetkých presvedčiť, ale väčšina rozhodne. Pri niektorých veciach sme si vymieniali tie názory a ja musím povedať, že tiež som sám zmenil názor s tým som išiel po diskusii poroty. Každá jedna z týchto firiem a prípadne aj víťaz tohto ročníka má veľkú šancu uspieť, ak nie v rámci reálneho rebríčka alebo toho víťaza, ale určite stojí za povšimnutie hodný pre ostatných. Musím povedať, že keď porovnávam rôzne súťaže podobné, ako je táto, a v niektorých sa zúčastňujeme aj v porotách, tak EY Podnikateľ roka je jedna z najspravodlivejších, najférovejších a zároveň najprofesionálnejších súťaží. Veľmi pomôže práve zviditeľniť týchto podnikateľov, tieto príbehy, dať tú pozitívnu správu ostatným ľuďom, že veci sa dajú sa riešiť dobre, dajú sa riešiť úspešne. Za mňa je to jednoznačne najprestížnejšia podnikateľská súťaž. Ja nepoznám nič podobné. Je to veľmi zaujímavé spestrenie toho života a zároveň si myslím, že je to veľmi skvelé na networking. Pre každého podnikateľa táto súťaž určite inšpiráciou, takisto môže si tou prihláškou tak spýtovať svedomie, čo robí v tej firme dobre a čo by mohol zlepšiť. A to je ďalší prínos toho. Ja si myslím, že táto súťaž má svoj veľmi silný kredit a meno. Aj čo sa stretávam s ľuďmi v mojom okolí, tak naozaj je to už, by som povedal, taká vlajková loď podnikania a kreditu podnikania na Slovensku. Čo môže byť väčším honorom pre podnikateľa, keď ho ohodnotia samotní podnikatelia? A to nie hociakí, práve takí, ktorí už prežili aj pády, ale aj vzostupy, dokázali sa otriasť, ktorí majú to ocenenie Podnikateľ roka. Pre mňa toto bolo, alebo je najväčší honor. A dovolte, aby som vám predstavila hudobného hostia dnešného večera. Ide o Stories Quartet. Je to mladé, ambiciózne zoskupenie hudobníkov, ktoré spája vášeň pre komornú hudbu a spoločne skúmajú jej rozmanitosť a príbehy, ktoré sú v nej ukryté. Každý člen prináša do kvarteta svoju jedinečnú osobnosť a kultúru, z ktorej vychádza a skúsenosti nadobudnuté na najprestížnejších školách, významných hudobných univerzitách v Rakúsku, Rusku aj na Slovensku. Takže Stories Quartet bolo založené v roku 2021 a jeho členmi sú, a už by som to hovorila, keby som videla, že nejaký člen trčí aspoň trošku. A je to tak. Prvé husle Patrik Klačanský, druhé husle Karolína Klačanská, viola Alžbeta Godovičová a violončelo Alexej Kardaš. Už z tých priezvisk je jasné, že niektorí sú manželia a niektorí sú vzdialení príbuzní s Kardashiankami, ale veľmi, veľmi vzdialení. Wolfgang Amadeus Mozart zložil práve pre takéto potreby jednu z tých takých menších, vyslovene malú nočnú hudbu. Takže nech sa páči.
ísť na to gro dnešného večera, na odovzdávanie cien. Ja len pripomeniem pre tých, ktorí si to ešte stále možno úplne neuvedomujú, že EY Podnikateľ roka je vlastne jedinou skutočne celosvetovou súťažou svojho druhu. Bola založená v Spojených štátoch amerických v roku 1986, takže tiež už bude tak zľahka jubilovať. A opäť pripomínam, že to finále nás privádza do Monte Carla, kam pocestuje jedna z vás, niekto, kto sa dnes večer predstaví svojim podnikateľským príbehom. A začneme teda EY začínajúcim podnikateľom roka. Do tejto kategórie sa mohol prihlásiť akýkoľvek účastník súťaže, ktorý podniká minimálne 2 roky, ale nie viac ako 5 rokov, takže odtiaľ potiaľ. A s touto kategóriou nám pomôžu 4 odovzdávajúci, pretože je to dôležitá kategória, takže musí mať 4 piliere. No a tou prvou je členka poroty a EY Podnikateľka roka 2013 za spoločnosť Microstep Eva Stejskalová. Ďalej prichádza, dobrý večer, ahoj, partner oddelenia stratégií a transakcií EY, pán Jozef Matia, ktorý odovzdá trofej. A rovnako radi privítame aj pána Martina Sobolu, ktorý je obchodným riaditeľom developerskej spoločnosti Rejno a generálny partner súťaže. Ten odovzdá diplom. Každý má svoju úlohu. Nech sa páči, dobrý večer. A na záver príde aj pán Robert Furda, ktorý je manažér predaja a marketingu automobilového partnera súťaže BMW Slovenská republika, ktorý odovzdá voucher. Dobrý večer. BMW na 1 mesiac. Dobrý večer. Asi pri tejto kategórii je dôležité povedať, prečo je v tej obálke to meno, ktoré tam je. A keďže ste ma videli aj v tej dokrutke, musím povedať, že mňa tam strihli.
Pretože ja som hovorila o tom, že sa nám tu vyskytlo mnoho takých nových biznis modelov, tých lifestyleových, založených na marketingu, založených na teda tom retaile. A ja sa musím priznať, my sme začínali podnikať pred 34 rokmi. Vtedy toto jednoducho nebolo. Nebol internet, neboli e-shopy, nebolo nič. Takže ja niekedy som naozaj úprimne prekvapená, čo sa tu deje. Pozitívne prekvapená. Dobre. Prekvapená. Nazvime to prekvapená. OK. Nazvime to prekvapená. Ako som sa už mnohokrát vyjadrila, mňa nesmierne obohacuje ako prítomnosť tejto porote. Pretože napriek tomu, že som prekvapená, tak je to úžasné, čo sa darí týmto začínajúcim podnikateľom. Vieš, mne to podľa mňa urobili naschvál, lebo práve medzi týmito začínajúcimi podnikateľmi je potenciál, že tu budú práve tie firmy, kde ma tie biznis modely prekvapia. OK, no však to je dobre, veď dôležité je ťa v tých doklúdkach strihať, to je podstatné, lebo by si Boh vie ešte čo povedala. Ale ja to dorozprávam. Takže robia to zbytočne. Povieš si, čo treba. No je to obohacujúce pre všetkých generačne, aj čo sa týka oblasti podnikania. A o to viac sme teda zvedaví, kto získa toto ocenenie začínajúci. Je to úžasné, čo sa podarilo tomuto mladému človeku dosiahnuť. V tomto období, ako už Adela povedala, môže podnikať 2, ale maximálne 5 rokov. A za týchto 5 rokov dosiahol úžasné úspechy. Víťaz kategórie EY začínajúci podnikateľ roka 2024, ktorým sa stáva Martin Schwenk zo spoločnosti Puella Vône SRO. Už starovekí Egypťania vedeli, že vône dokážu vyvolať spomienky, pocity, ale rovnako aj zlepšia náladu. Aj to sú zrejme dôvody, prečo sa také vône stali hlavným pilierom podnikania Martina Schwenka a jeho Puely. Puella sú parfumy na pranie, čo je vlastne náhrada a vyváže. Je to na báze vonných olejov. No nezostalo to len pri parfumoch na pranie. Zákazníci si žiadali v našich voniach aj iné produkty. Postupne na trh sme prinašali v našich voniach či už difuzér, sviečku, bytový sprej a podobné produkty, ktoré sú spojené s našimi vôňami. Zákazníci nás milujú hlavne kvôli tomu, že tá vôňa je dlhotrvacná. Samozrejme im ešte aj rozvonia byt alebo dom, keď to pradlo vyvešajú. No a na niektorých látkach tá vôňa drží niekoľko týždňov a na niektorých látkach aj niekoľko mesiacov. Najsilnejšie momenty pre začiatok podnikania si pritom niektorí odvážlivci prinášajú aj z detstva. Keď sme chodili k babke na prázdniny a stále jej voňalo pradlo a keď som prišiel domov, tak mamke som hovoril, že babke strašne voňa pradlo, nie že prečo nám doma tak nevoňa, tak ona hovorila, že babka leje veľa a vyváže sa neoplatí dávať, lebo potom to upchá tak práčku a tak ďalej. A tak si Martin nosil myšlienku stále v hlave, až kým neprišiel ten správny čas, na ktorý si však musel počkať. Som robil rôzne práce, kde som veľmi dlho nevydržal, lebo som nebol, dá sa povedať, že stávaný na to robiť niekde zamestnanca. Potom som sa našiel v taxiku, kde som pracoval asi 3 roky a tam mi vlastne vyhovalo to, že koľko človek odrobí, tak toľko si zarobí. No a potom som sa dostal vlastne k podobnému typu produktu, ktorý vlastne bol dovážaný do strednej Európy s tým, že tie produkty na Slovensku, v Česku ani Maďarsku neboli. Nejakým spôsobom sa začal v tom vrtať. Vznikla značka Puella. Už od začiatku mladý podnikateľ vedel, že s jeho produktami nezostane len na Slovensku. Chcel som nejakú svetovú značku, ktorú by vedeli vysloviť naprieč všetkými krajinami. Výber značky prebiehal asi nejakým takým spôsobom, že som si dával rôzne slova do rôznych prekladov, hej, všetko okolo toho, dajme tomu prania, voňavé a tak ďalej. Potom zhodou náhod vlastne Puella je dievča v latinštine. Určite tým Martin nechcel povedať, že pranie poteší najmä nežnejšie pohlavie. Nakoniec on sám by možno chcel byť príkladom i pre iných mužov. Doma neperie nikto iný, len ja, takže priateľku k tomu nepúšťam, lebo popri tom samozrejme aj tom praní aj testujem rôzne ďalšie nové produkty a tak ďalej, takže pranie je len čisto moja záležitosť domácnosti. Ak teda šéf pri praní schváli novú vôňu, hľadá sa pre ňu svetový názov so slovenským pozadím. Naše vône som pomenovával tak príbehovo Mialu, čo je vlastne zloženie Jarmila a Lubomír, čo sú vlastne moji rodičia, ktorí mi na začiatku finančne pomohli, takže vlastne som to dal podľa kvázi sponzorov. Vôňa je Emia a to je vlastne zloženie mien Emília a Jarmila, čo je babka a mamka. Aktuálne sme v 11 krajinách. Naše najväčšie trhy sú Česko, Slovensko, no a postupne už to dobieha aj to Maďarsko. Naplňa ma to podnikanie aj v tom, že viem tvoriť nejaké tie mladé talenty a pomáhať ľuďom, čo sa týka vo firme, aby rástli s tou firmou. Pred 5 rokmi Puella nebola, teraz má 130 zamestnancov.
Vo voľnom čase sa snažíme s priateľkou tráviť čo najviac času niekde, dá sa povedať, že mimo domova. Tak či už sú to nejaké len predĺžené víkendy, alebo párkrát do roka nejaká dovolenka v teple. Snažíme sa užiť si čo najviac tie hodiny strávené na tej dovolenke, či už nejakým aktívnym športom, ako je napríklad lyžovanie, alebo rôzne vodné športy. Podnikanie ma naplňa v tom, že robím ľudí šťastnými, a to nielen našich zamestnancov, ale aj vlastne našich zákazníkov, že im spremňujem takú štandardnú činnosť, ako je pranie. A diplom si prichádza prevziať Martin Švenk zo spoločnosti Puela Vône SRO. Dobrý večer. Prvá gratulácia dnešného večera, blahoželáme. Takže najprv gratulácia. A získavame diplom, trofej a ešte teda aj poukaz od BMW na 1 mesiac. Neviem, ako to bude s ďalšími ocenenými dnes večer, ale Martin vonia. Naozaj. To je zaujímavé. Veľmi ste voňaví. Ja som aj vyklapaný, Môžem ísť na chvíľku ešte? Môžeme na chvíľku ešte? Dobre. Nech sa páči. Dobrý večer. Tak chcel by som sa poďakovať každému, kto za mňa hlasoval, a samozrejme mojim zamestnancom a ešte rade aj zákazníkom. Trastiem sa celý, nie z alkoholu, ale z stresu. Takže ďakujem pekne a vážim si to a berieme trofej domov, respektíve do firmy, a ukážeme to každému. Nech majú motiváciu ďalej makať. Ďakujem pekne. My vám blahoželáme, je to úžasné. Mňa zaujali nejaké veci, iba v rýchlosti. Že periete, to je výborná inšpirácia, aj môj manžel perie, lebo prať je, hodíme do pračky a potom ma zaujíma, kto to vešia, kto to dáva do sušičky, kto to skladá, kto to žehlí, kto to odkladá. Že pokiaľ to vyjde zo sušičky a potom už to ďalšie. Už to je také, a odkladať do skrine, to už sa vôbec nedie. To je náročnejšie, klasický chlap, hodím to. No, to som len chcela vedieť, že aby sme si vás úplne neidealizovali, to je jedna vec. A keď periete, čo robíte vy, to ma zaujíma, že aj vám sa deje, že tam je tá ponožka bojovníčka, ktorá si hovorí, že ona nechce byť súčasťou tohto programu, ona sa lepí na to sklo, jediná sa nenechá točiť. Aj vy to máte? Presne bolo to, ale vymysleli sme takú respektíve vec, ktorú spojí sa ponožka ešte, respektíve spoja sa ponožky pred tým, jak sa to dá do pračky, a môže to ísť aj do sušičky. A spojíte čím, veď sa potom neoperú? Máme také parovače ponožiek. To nemyslíte vážne? Som si teraz robil sponzoring. Wow, dobre. Posledná vec, čo vám vonia v živote mimo takých štandardných voňavých vecí, ako napríklad mne voňajú psie labky, alebo... To je čudné? Ste tu aj vy takí niektorí, tak sa netvária. Vám čo vonia? Ovocie. Dobre, to je pekne voňavé, ale myslím, že dym, asfalt, benzín. To asi každému. Tam sa zase nezhodneme. Alebo ešte domáca palenka napríklad. Domáca plienka? Palenka. Jaj? Každý žijeme niečím iným. Som z východu, takže... Z východu, dobre. Takže vieme, aké budú ďalšie vône značky Puela. Ešte raz vám blahoželáme, ďakujeme a držíme vám veľmi, veľmi palce v vašom podnikaní. Začínajúci podnikateľ roka. Ďakujem pekne ešte raz. Martin Švenk, poďte prosím rýchlo ešte na fotku. Je to prvá fotka dnešného večera. Mám tam kde ja? Či? Jak to cítite? Teda ja neviem, ale... Prvú kategóriu máme za sebou začínajúci podnikateľ roka a potom máme ešte ďalšiu kategóriu predtým, než sa dostaneme k samotným finalistom, a to je EY technologický podnikateľ roka 2024. A do tejto kategórie môže byť zaradený akýkoľvek účastník súťaže, ktorého spoločnosť technológie vytvára alebo nejakým inovatívnym spôsobom využíva. Opäť budeme potrebovať 4 odovzdávajúcich k tejto významnej kategórii, takže prichádza člen poroty EY podnikateľ roka 2017 za IBL Software Engineering Michal Weiss, ktorý prečíta meno. Ďalej prichádza partner na oddelení konzultingu spoločnosti EY, pán Peter Málik, ktorý odovzdá trofej. Head of Global SAP Business One Research and Development, generálny partner súťaže. Za toho prichádza pán Jan Ružarovský, ktorý odovzdá diplom. Dobrý večer. A opäť pán, dobrý večer. Dobrý večer. A ešte aj pán Furda opäť, aby teda aj tu bol poukaz BMW od automobilového partnera na celý mesiac obslúžený. A
Dovolil by som si citovať Mariana Bíža, vedúceho partnera EY, s dnešným večerom. Pred 2 týždňami mi takto povedal, že dnešný večer je oslovom normálnosti. Toho, že existujú aj normálne formy podnikania. Ľudia ako vy, ktorí ste v tejto miestnosti, v tejto sále, že veci sa dajú robiť tak, aby po nás niečo ostalo. Že je tam vízia a niečo tomu svetu odovzdáme. Keď si pamätáte, ako začínal tento večer, začalo video, kde boli malé deti a ak sa pozerali do hĺbky ich očí a videli ste tú budúcnosť z nich, sú firmy, ktoré tomuto svetu možno toho veľa nedajú a sú zase firmy, ktoré tento svet menia k lepšiemu. Nie len na slovenskom rozmere, ale aj v celosvetovom. A práve tu by som vám chcel predstaviť podnikateľa roka a technologického podnikateľa roka, firmu Senzoneo, Andreu Basilovu a Martina Basila. A to sú oni. Jednou z veľkých tém budúcnosti je nepochybne aj odpadové hospodárstvo, ktoré však samé môže istý odpad vytvárať. Najmä zbytočné emisie z aut, ak tieto vyvážajú poloprázdne nádoby na smeti. Niečo podobné zrejme trápilo aj manželský podnikateľský pár Andreu a Martina Basilovcov, no ich firma priniesla riešenie. Senzoneo má 3 piliere, pomáha municipalitám po celom svete v 87 krajinách optimalizovať zvozy odpadu. Druhý pilier je to isté, ale na úrovni fabrík, veľké fabriky z Fortune 500 listu. A ten tretí najsilnejší pilier je software pre zálohovanie, tie fľašky, čo sa vracajú po vypití a vráti sa vám záloh, tak za tým je veľmi veľký software, ktorý riadi materiálové a finančné toky. Začínali sme traja, dneska nás je viac ako 153. Začínali sme na Slovensku a v Čechách s Nitrou a s jednou českou firmou a teraz tých zákazníkov máme stovky. Mne sa veľmi páči Buenos Aires, Reykjavík. Najviac sme asi hrdí na zálohovacie systémy, ktoré zo Slovenska sme to know-how vedeli vyviesť do Írska, do Rakúska a do ďalších 6 krajín. Neo je z latinského niečo nové a Senzo, to je ten náš základ, že sme robili senzoriku, takže kvôli tomu Senzoneo. Hoci si už dnes pán Basila zvykol na to, že podnikanie je súčasťou jeho života, vždy to tak nebolo. Dospel som do bodu, kde už som nebol ochotný plniť priania a sny niekoho iného a v princípe to vyvrcholilo tým, že ma na minútu vyhodil môj posledný šéf a povedal mi, že už som vlastne neznesiteľný zamestnanec, že som fakt zrelý už na podnikanie. Som to bral ako veľký šok, ale s podporou manželky sa rozhodli, že do toho pôjdeme. Aj pani Andrea sa teda v podstate pre podnikanie rozhodla hneď a dobrovoľne. Do podnikania ma navliekol manžel a to tým spôsobom, že vlastne v čase, keď sme vlastne čakali dceru, tak mne veľmi chýbalo takéto aktívne prostredie, preto keď prišiel s akýmkoľvek projektom, tak som sa snažila pomôcť, ako sa dalo. Na začiatku teda pomohli i Andrejine marketingové skúsenosti a isté usmernenia. Martin je typ človeka, ktorý má veľmi veľa nápadov skutočne neuveriteľných, ktoré ani domenovo, ani oblasťou spolu veľmi nesúvisia. Ja som zase skôr ten akoby protipol, ktorý tak trošku filtruje a myslím si, že to je vlastne taká tá celkom dobrá kombinácia, vďaka čomu sa nám to darilo tak fajn rozbehnúť. Mimoriadne dôležití sú pre Basilovcov aj spolupracovníci, ktorých si citlivo vyberajú a každý z nich vie, ako dlho má ešte vo firme zostať. Mám pocit, že ešte Senzoneo má stále takú samočistiacu techniku v sebe nejakú, že vieme, kto sem sedí, kto sem nesedí a keď niekto toxický, tak sa snažíme rýchlo odtiaľ to vytlačiť, aby to neotravilo vodu v studni. Možno nie každému úplne jasné na začiatku, že v čom sa cíti absolútne komfortne a dávame mu príležitosť na to, aby to vyskúšal. Keď sme začínali, tak pre nás nikto nechcel robiť, lebo sme boli na pokraji krachu a teraz si môžeme fakt vyberať. Teraz fakt hviezdy k nám chodia. A sú to úžasní ľudia, ktorí tú firmu posúvajú milovými krokmi vpred. A tak rovnako ako moderátorka Adela, aj Senzoneo má svojho Vinceho. Ten sa tu stará o obchod a aj vďaka nemu poznajú firmu v zahraničí. Tie najväčšie firmy na svete, fakt, že najväčšie firmy na svete s nami spolupracujú, lebo my sme jedna z najmenších firiem na svete. Keď nám začali zákazníci sami písať, presne tí, ktorých sme mali akoby v predstavách modlených, že to by mali byť oni, to boli akoby pre mňa tie wow situácie, že tak OK, že urobili sme to dobre. Úspešné spoločné podnikanie je podľa pani Andreji aj istým korením pre vzťah. Tá práca dáva extra rozmer tomu vzťahu. Máme sa o čom ďalšom baviť, o niečom profesionálnom. Je to príde akoby oveľa zaujímavejšie a hodnotnejšie tým pádom. Máme 4 deti, takže
tam smeruje väčšina nášho úsilia, nášho času. Je to ale veľmi príjemný čas, väčšinou ho trávime v prírode, prechádzkami. Milujem ten čas s deťmi, som rád, že sú športovo založené, chodíme na bicykle, chodíme na lyže. Ja som svojho času aj tancovala, bavilo ma veľmi flamenko, bavia ma veľmi takéto umelecké, kultúrne veci. Chcel by som mať čas pre seba, tak preto sme si vytvorili vo firme také pravidlo, že cez obedy chodíme do posilovne, máme svojho trénera a keď schudnem zo pár kil, tak sa vrátim k futbalu, ktorý som raz týždeň nehrával. Som veľký milovník tiež aj klasickej hudby. Čo ma ešte občas baví, je, že si im zastrieľať, že sú také rôzne kombatové strelnice, kde si môžete v nejakých scenároch zastrieľať, tak to ma baví. Mám pocit, že nie je veľa firiem, ktorí dokázali spraviť ten krok za slovenský plot. A to sa mi veľmi páči, že prezentujeme Slovensko, myslím, že v dobrom svetle a ukazujeme aj iným slovenským firmám, že odtiaľto zo Slovenska sa dá robiť zahraničný biznis. Na pódium prichádzajú manželia Basilovci, reprezentujúci spoločnosť Senzoneo. A Senzoneo sa stáva aj technologickým podnikateľom roka 2024, takže tam najprv od pánov gratulácie a všetky trofeje. Páči, mikrofón je váš. Mám pocit, že tým, že sme boli na svadbe toho jedného Vinceho, že si týkame, tak ahojte, dobrý večer, nech sa páči. Nech sa páči. Dobrý večer všetkým. Naozaj je to pre nás veľmi príjemné prekvapenie. Všetko, čo v tej dokrutke odznelo, je naozaj pravda. Žijeme tou našou firmou veľmi intenzívne a ja by som veľmi rada túto príležitosť využila aj na to, aby som poďakovala všetkým tým, ktorí pracujú nielen vo firme, ale všetkým v rodine. Pretože to je obrovská opora, nevyhnutná absolútne na to, aby fungoval život šťastný a vďaka tomu, keď ste naplnení aj v tomto zmysle, tak dokážete napríklad naplno pracovať. Takže ďakujem. Rovnako veľká vďaka Andrejke, že to so mnou vydrží a že ma tak usmerňuje našim deťom, lebo ten život je veľmi komplexný a oni tiež niekedy sú bez nás, keď cestujeme po svete. Pánu Bohu samozrejme tiež, že sme zdraví a že sa nám všetkým darí. Chcem povedať to, že nie je to vôbec ľahké a samozrejme, že aj o rok tu nemusíme byť, že to všetci viete z podnikania, že niekedy sú nepredvídateľné udalosti, ktoré sa snažíme manažovať. Ja by som chcel jednu vec povedať, že už tu všetci ocháme akoby nad tým štátom a pre mňa je najväčšie riziko to, že nás zaizolujú, že budeme odizolovaní tak, ako sme my odizolovali ruských zákazníkov, kde vôbec nepredávame. A myslím si, že by sme sa mali ako podnikatelia ozývať, lebo je to reálny problém. My dávame zamestnávanie, my prinášame sem dane do Slovenska, čiže keď nerobíte veľa so štátom, tak sa proste nebojte a ozvite sa. My sme založili aj platformu, veľa z vás, je tu signatárov z firmy Spolu, veľmi si to vážime a budeme šťastní za každý ďalší hlas, ktorý sa k nám pridá, pretože my tam kumulujeme potom ten obrad, ktorý spoločne vytvárame a koľko máme zamestnancov a to má potom o tom väčšiu sílu, keď hovoríme smerom k vládnej garnitúre, ktorú žiadame len o to, aby nám nehádzali ďalšie polena pod nohy. A ešte raz veľmi veľká vďaka. Gratulujeme. Aj za toto veľmi pekné posolstvo, ale vlastne celá vaša firma je jedným veľkým aj ekologickým, aj podnikateľským, aj hodnotovým posolstvom, ktoré sa rozšíruje po desiatkách krajín sveta. Chcela som povedať, že dávajte si pozor, na Vinceho zvyknú vo firmách zakladať odbory, ale zdá sa, že u vás nebude treba. Takže jedna fotografia, teraz asi najhromadnejšia dnešného večera, dáma by mohla... Poďte jasne určite do stredu. Milí ocenení, Basilovci, to baví ma. Ja to napríklad nechcem moderovať, čo sa teraz deje. To si vyriešte si to sami. No, A toto už asi nedáme na Instagram. Teraz jeden veľký potlesk pre technologických podnikateľov roka 2024 spoločnosť Senzoneo. Ďakujeme všetkým odovzdávajúcim. Môžeme začať hneď s tým prvým finalistom. Už teraz budeme mať vždy len jedného odovzdávajúcu a to zo stajne EY. Takže teraz prichádza senior manažérka oddelenia daňového poradenstva EY na Slovensku, Marta Onuščáková. Dobrý večer.
Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Obálka. Môžeme? Môžeme, poďme, jasne, poďme na to. Takže prvým finalistom súťaže EY Podnikateľ roka 2024 je pán Ján Mitošinka zo spoločnosti Damito SRO. Čo môže byť pre rozvoj obchodných aktivít lepšie ako tovar, ktorý potrebujú mnohí a stále? Takto sa na svoje podnikanie pripravil a zameral i Ján Mitošinka. Spoločnosť Damito poskytuje služby a riešenia svojim zákazníkom v 4 samostatných divíziách: kancelárske potreby, osobné ochranné pracovné prostriedky, personálna priemyselná hygiena a obalové hospodárstvo. Firma si pritom svoje hodnotové nastavenie, ktoré najlepšie charakterizuje prívlastok rodinná, preniesla aj do svojho názvu. Názov spoločnosti Damito vzniklo z iniciálov najskôr môjho prvorodeného syna, Davidko Mitošinka. Následne sa k tomu pripojil druhý syn Adam, bratovi sa narodil tretí chlapec Miško. Jánovi Mitošinkovi bolo zrejme podnikanie súdené. Nakoniec podnikavosť v sebe objavil už ako dieťa. Na základnej škole som predával C-čka a učitelia si zavolali rodičov do školy a zakázali im, aby ich chlapec nerobil žiadny kapitalizmus. V takých 15 rokoch prišli prvé podnikateľské aktivity, kedy som po dedinách chodil a predával som rôzne toaletné papiere, utierky, uteráky, papuče na zips. Niektorých produktov sa však Ján nevzdal ani vo svojej firme, no v rámci nich sa stále snaží hľadať to výnimočné, čo výrobcovia ponúkajú. A to je aj jeden z jeho predpokladaných pilierov úspechu. Až 8% bieleného toaletného papiera spôsobuje rakovinu hrubého čreva. Náš toaletný papier je vyrobený recykláciou a separáciou vlákien z tetrapakových obalov. Vďaka týmto riešeniam sa nám v roku 2024 podarilo zachrániť viac ako 15 000 stromov a vyhnúť sa viac ako 1000 tonám emisí. Zaujímavým produktom sú rukavice ATG, každý jeden pár opratý v dažďovej vode. Podnikateľ z Brunoviec je pritom hrdý aj na svoju divíziu, ktorá vyvíja obaly pre zákazníkov. Spolu s mojimi kolegami sa píšime aj tým, že máme individuálny prístup so svojím zákazníkom, kedy robíme rôzne optimalizácie. Ako príklad uvediem veľkú výrobnú spoločnosť, ktorá balila 6 svojich výrobkov do 6 rôznych obalov. Nám s mojimi kolegami sa podarilo toto balenie zunifikovať a dnes majú jeden kompaktný obal na 6 druhov výrobkov. Voľný čas, keď ho mám, je pre mňa vzácny, preto ho rád využijem so svojou manželkou, so svojimi priateľmi, so svojimi deťmi. Milujem cestovanie, mám rád varenie a také tie tradičné dedinské zábavy, ako sú zabíjačky a obdobné aktivity. Veľmi rád cestujem po Slovensku, veľmi rád cestujem v zahraničí. Tým, že môj brat je vášnivým fanúšikom Liverpoolu, veľa času strávime na futbalových štadiónoch naprieč celou Európou. Veľa cestujeme za týmito zážitkami spolu s našimi priateľmi a s našimi rodinami. Podnikanie pre mňa znamená slobodu v rozhodovaní a nezávislosť. Ja milujem ten pocit, kedy sám môžem rozhodnúť o tom, ako naložím so svojimi peniazmi a mám obrovskú radosť z toho, keď niečo zarobíme, že sa môžeme podeliť a rozdeliť. To ma naplňa optimizmom, entuziasmom, dáva mi to energiu do ďalšej práce a milujem ten pocit, keď mám slobodu. Dámy a páni, prichádza prvý finalista dnešného večera, pán Ján Mitošinka zo spoločnosti Damito SRO. Ešte jeden potlesk na cestu mu isto dobre padne. Dobrý večer, gratulujeme, toto je váš diplom. A teraz je to aj váš mikrofón na chvíľu, nech sa páči. Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Je mi veľkým potešením, tak ako tu už bolo spomenuté, stáť medzi týmito diamantami a byť na tomto pódiu medzi vami. Karel Gott, keď vyhral českého Slávika 42 krát, povedal v niektorom tom príhovore, že toto som nečakal, takže toto som nečakal. A veľmi pekne by som sa poďakoval za nomináciu pánovi Cvikovi,
My sme sa predtým nepoznali, takže ma veľmi potešilo, že pre človeka, ktorého som stretol iba párkrát, som bol niečím výnimočným. A to, že tu dnes môžem stáť a prihovárať sa k vám, patrí obrovská vďaka mojim rodičom, mojej rodine, mojim deťom a kolegom v práci, bez ktorých by som tu dneska nebol. Takže veľmi pekne ďakujem. Ďakujem porote, organizátorom. Kedykoľvek. Prajem vám príjemný zvyšok večera. Ďakujem. My ďakujeme vám. Ja vás na chvíľočku ešte zdržím, pretože mne to nedá, mňa to vždy veľmi zaujíma a verím, že aj vás a vlastne pri vás, ako aj pri mnohých iných podnikateľoch ma fascinuje tá prvotná iskra, ktorá príde už v detstve. Že vy ste s C-čkami podnikali. Ja som si to, nikdy som si na to netrúfla. Viete mi si ešte spomenúť, aká bola cena, či ste mali aj paragraf napríklad, aké ste mali také väčšie... Paragraf, aj trojky, aj čiaru sme hrali, aj fúkanú, všetko. A vy ste ale boli jediný, ktorý akože na tom nejak zarábal? Áno. Výborne. Tomu sa hovorí, že ten podnikateľský duch sa prejavil a potom, keď ste chodili po dedinách a predávali ste tie papuče a ten toaletný papier, boli ste ten podnikateľ, ktorý sa ozýval v dedinskom rozhlase, že prišiel podnikateľ, predáva papuče. Adelka, presne tak to bolo. A mal som 15 rokov, keď som išiel prvýkrát a to boli také tie čierne papuče na zips. A bolo to na otcov živnostenský list, lebo v 15 rokoch by mi asi nikto nevystavil. Takže od 15 rokov. To je výborné. Takže teraz by ste mohli len tak prísť akože už s týmto diplomom na nejakú dedinu. Nech vás vyhlásia, že prišiel EY podnikateľ. Hej, že nech vedia trošku, že už je to iná liga a vďaka vám si budem veľmi pozorne študovať toaletné papiere. No tak, prepáčte, ale je tu niekto, kto to nepoužíva a ak áno, neprihláste sa, prosím vás, lebo bude to naozaj hanba. Ale že to je mimoriadne zaujímavé a teda mal by byť čo najviac recyklovaný, ideálne od vás, od vašej značky. Presne tak. Dobre, presne tak, budem na to pamätať a keď nie, tak si odložím nejaké tetrapaky a niečo vymyslím. A niečo vymyslím. Pekný večer, ďakujem ešte. Držíme vám palce veľmi, veľmi. Toto je prvý finalista dnešného večera, ktorý sa teda aj odfotí. Pán Mitošinka. Toto už je aj rovno Instagram na výšku. Ešte raz jeden veľký potles. Všetko dobre. Nech sa vám darí. Ďakujem aj pani Onuščákovej za odovzdanie ocenenia. Môžeme si rovno predstaviť finalistu ďalšieho, teda druhého a celom odovzdá partner oddelenia uisťovacích služieb EY, pán Tomáš Všeček. Dobrý večer, my sa vlastne tiež tak pravidelne stretávame, tu máte obálku. Vy by ste mali byť taký ten človek, ktorý upokojuje ľudia, uisťuje ich, že všetko bude dobré. Tak teraz... Tak ja som dostal, dámy a pánové, druhým finalistou se stává Artur Gevorkian. Nie každý hneď vie, ako vznikne také kovové logo na dámskej kabelke, či predný znak na kapote auta. Recept na to majú v dedinke Vlkanová pri Banskej Bystrici, kde sídli podnikateľ Artur Gevorkian so svojou firmou Gevorkian. Ja som chcel názvom firmy iba povedať, že budem stať za tejto firmy, nech sa deje čokoľvek a som 100% zodpovedný za firmu a za to, čo na nej robíme. Z kovových práškov lisujeme hotové výrobky, bez toho, aby ich potom treba bolo nejako doobrábať. Je to presne ako to, čo my robili všetci, keď boli deti. My do formičky nasypeme materiál, stlačíme ale obrovským tlakom a potom spečieme v obrovských pecach. Arturov profesionálny pracovný život sa však začal na inom fronte, ako je ten metalurgický. Vždy som chcel žiť vo férovom svete, preto som kedysi išiel do armády, pretože to bola predstava, že tam to všetko funguje čestne. No a keď som bol z toho po niekoľkých rokoch sklamaný, tak som rozhodol založiť vlastnú firmu. Keď nezmením svet, tak aspoň zmením to všetko okolo seba. Podnikanie v práškovej metalurgii priniesol ako nápad Arturov otec a spolu naštartovali prvú firmu v Arménsku a neskôr aj na Ukrajine. No o vtedajšom prostredí daných krajín vie pán Gevorkian svoje. Ten život tam bol veľmi špecifický. Nekorešpondovalo to s tým snom, ktorý mal, že vybudovať férový svet. Takže som odišiel do Európy a do Európy som vybral Slovensko, čo dodnes neľutujem.
A nepochybne aj Slovensko sa teší z takého zamestnávateľa, ktorého meno dnes poznajú tie najväčšie koncerny a ktorý už teraz pracuje na svetových projektoch budúcnosti. На взоступе є летецький промисел, мале, легке летадла, дрони. Máme проекти при них. Máme серйозні проекти при шпортове, а цивільне збрання. Подчеркнем, що ми не виробляємо ніч, що забija людей. Máme veľmi zaujímavý projekt pre robotické taxíky pre Spojené štáty. My nepredávame výrobky, my predávame riešenia. Jedna firma, jeden tím, takto to vidia aj zamestnanci a pri každej príležitosti na to upriamia i pozornosť majiteľa firmy. Dodnes na firme nemám vlastnú kanceláriu. Pred niekoľkými rokmi som dostal na narodeniny darček od zamestnancov kreslo, takže teraz už mám kde sedieť pri asistentkoch. Tento rok na narodeniny som dostal tento plakát ako poďakovanie za to, čo spolu robíme. Aj napriek tomu, že Artur žije dlhodobo na Slovensku, národné Arménsko nikdy nezanevrel a časť z neho má aj vo firme. Tento ručne vyrobený chačkár, kríž z Arménska, z arménskeho tufu, ktorý sme dopravili sem z Jerevanu, je naše poďakovanie nás všetkých Arméncov, emigrantov, ktorí našli na Slovensku svoj domov a možnosť v kľude žiť a robiť. Keď hovoríte o voľnom čase, tak ja jeho špeciálne nemám, pretože ten voľný čas, on prakticky aj tak je venovaný firme. Ale určite musíme udržavať kondíciu, tak ja som Armén, mne je zima všade, takže ja potrebujem ten strach z chladu prekonať a preto celoročne plavám. Rád vojdem do studenej vody, pretože potom už keď vyjdem, to ostatné mne nepripadá také zle. Máme psíkov z útulkov, ale my akorát tak stiháme občas pomaznať sa. Ja by som všetkým, kto rozmýšľa začať podnikať, poradil, ak nie sú ochotní obetovať skutečné až 10 ročie života na to, aby vybudovať niečo, nerobte to. Ale keď už do toho pustia sa, tak poviem len to, čo mne kedysi hovoril otec a myslím si, že nie úplne som to jeho uvedomil. Nestracajte čas na idiotov. A po tomto krásnom posolstve Artur Gevorkian prichádza na javisko. Verím, že stále za vášho potlesku. Dobrý večer. Blahoželáme. Váš diplom. Nech sa páči. No, ďakujem veľmi pekne a ja fakticky chcem poďakovať teraz porota samozrejme, ale celému Slovensku a Slovákom ako ľuďom, ako národu, ako všetcím, čo tu žijete, za to, že ja aj moja rodina, my dostali šancu tu žiť normálne. Реально на фірмі вибудували ми сквелу фірму, то є правда, але keď som začínal ako emigrant, my dnes hovorili s jedným z najstarších zamestnancov, z bývalej vedúcej výroby, že vlastne, čo my robili, keď my boli malé, špinavé, k nám, tak najradšej, aby zákazníci nechodili, len posílali tie peniaze, čo my potrebovali. A jediné, čo my urobili, ja som dával im tú istú šancu, čo dostal ja. Proste ľuďom bez odboru, bez škôl, ale takým, čo chceli zmeniť život. A musím povedať, že takých je na Slovensku veľa. A dodnes máme aj našeho prvého zamestnanca, aj druhého, aj tretieho. Asi by som mohol to dlho povedať. Je to naozaj, je to dobrá krajina. Je to dobrý štát. Mňa mrzí, že často vy, Slováci, nejako nadávate príliš veľa. Ja som vďačný každej vláde, ktorá tu bola 30 rokov. Možno tá predposledňa. Tak. Ale fakt, je to, buďte na seba hrdí. Proste buďte na seba hrdí. Vy to zaslúžite, nedajte sa, aby vás ohovarali. Vy ste národ, kde ďalšie x národov prišli a je im dobre. Takže, a my to vieme oceniť, my to vieme povedať vám pravdu. Takže ďakujem ešte raz. To bolo veľmi pekné. Taká
Ja sa pri tomto musím pozastaviť, lebo samozrejme je dobre sa na seba pozerať kriticky, na veci kriticky, ale niekedy takáto zmena prizmy a uvedomiť si to úžasné, čo máme. Za to vám ďakujeme. To sme asi aj tiež trošku potrebovali dnes večer počuť. Ja si len hovorím, kam si toto zavesíte. Na stoličku, alebo keď nemáte kanceláriu. Tak mám asistentku. Táto bude nosiť celý deň za vami. Aha, OK. Ináč, ja si myslím, že vy ste si už museli vytvoriť absolútnu techniku odrážania sa na tej stoličke. Nie? Že už máte ako v tom celkom cvik. Nie? Je to dobré. Je to dobré, pretože jedna asistentka je správa, druhá zľava. Takže vás tlačia ešte aj. Nemám sa prečo odrážať. Perfektné. Ja som si myslela, že budete robiť preteky na kolieskových stoličkách ako taký symbol vášho šéfovania, takého špecifického, ale keďže máte dve asistentky, ktoré vás tlačia a jedna bude ešte držať aj toto, myslím si, že je to jeden obraz a výjav, ktorý určite stojí za nejakú kratšiu predstavu v našich hlavách, ale gratulujeme vám aj k tomu, ako fungujete ako šéf a želáme vám jedného dňa kanceláriu. Ďakujem pekne. Pán Artur Gevorkian, držte to tak, akože aby aj bolo vidno, čo to máte, tak? Dobre? Tak, ako tu bude držať vaša asistentka, tak. Zas to máte tak našikno nejak, no. Tak. Ďakujeme ešte raz za vaše krásne slová a za všetko, čo robíte v podnikaní. Pán Artur Gevorkian. Ďakujem aj pánovi Přečekovi. A tretím finalistom sa stane niekto, koho meno nám prezradí partner oddelenia uisťovacích služieb spoločnosti EY, pán Marek Mikolaj, ktorý prichádza teraz na pódium. Uvidíme, z akej oblasti bude už tretí finalista dnešného večera. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže dovolte mi vyhlásiť ďalšieho finalistu. A tretím finalistom sa stáva Martin Guniš. Zo spoločnosti Green Farm. Jedným zo základných pilierov úplne každého podnikania je nepochybne pevné zdravie všetkých, ktorí firmu tvoria. Fyzické aj to duševné. Veľmi dobre to vie aj pán Martin Guniš, ktorého podnikanie je postavené práve na tom, aby so zdravím pomáhal aj iným. Green Farm sa zameriava na výrobu, balenie a vývoj výživových doplnkov. V roku 2016 sme vyrábali iba práškové. Dnes už vyrábame aj kapslové, aj tekuté, softgely, gumové vitamíny. Ja som o podnikaní uvažoval už keď som bol na strednej škole. To bola pre mňa jediná možná cesta. Príkladom pre Martina bol aj otec, ktorý už v oblasti distribúcie i výživových doplnkov pôsobil predtým v inej firme. No rozhodne dal prednosť podnikaniu priamo so synom a nie len jedným. Áno, sme rodinná firma, tretím spoločníkom je môj brat. Od začiatku dáva do toho všetko, do toho podnikania. Nehádame sa, kto má viac peňazí, kto má menej peňazí. Nevadí mu, že má menej. Hoci má spoločnosť pána Guniša za sebou mnoho úspešne vyrobených produktov, jej vlastné by ste zatiaľ na trhu hľadali len márne. Nepredávame žiadne produkty pod značkou Green Farm. Je to aj z toho dôvodu, aby sme sa naozaj mohli sústrediť na ten vývoj, na tie produkty a nemuseli sme sa sústrediť na ten predaj. Dnes už vyvážame asi do všetkých krajín Európskej únie. Zhruba ten odhad je možno okolo 70 000 výrobkov mesačne. Keď sme kupovali prvý výrobný stroj na kapsle, tak sme si hovorili, že budeme robiť 2-3 milióny mesačne, čo sa nám zdalo nemožné. A dnes je toto číslo v podstate na dennej báze. Našim prvým produktom bol kolagén. Je veľmi dobrý na klby, na pohybový aparát, na vlasy, na nechty a na pokožku vo všeobecnosti. Minimálne by to malo aspoň trošku oddialiť to starnutie. Snáď sa kvôli košickým produktom nebude zvyšovať vek odchodu do dôchodku, ale veď firma má nakoniec pre zachovanie dôchodkového systému aj na Slovensku iný recept, a to v podobe pomoci pre demografický vývoj. Robili sme samozrejme už aj nejaké výrobky na podporu potencie, ktoré sú samozrejme iba výživovým doplnkom, to znamená pomáha to do určitej miery. A zaujímavé je v biznise Green Farmy i to, že tu platí staré známe 1000 ľudí, 1000 chutí, alebo teda chuťové rozdielnosti medzi národmi. Keď sa pozrieme na ten západný trh, dajme tomu Anglicko, Nemecko, tam sú ľudia zvyknutí skôr na také, by som povedal, naozaj čisté produkty, nechcú ochutenie. U nás na Slovensku je práve opačný trend, to znamená, tu ľudia chcú ochutiť, aby to chutilo pomarančovo, jablkovo, na americký štýl by som to povedal.
Svoj voľný čas ja by som rozdelil možno na také dve časti. To je čas pre seba a čas pre tú svoju rodinu. Okrem svojej milujúcej manželky mám ešte dve malé deti. Každý víkend, keď sa dá, ideme niekde spolu. Pravidelne cez leto na dovolenky, cez zimu na dovolenky. Asi pred 3 rokmi v podstate som sa dostal veľmi intenzívne k Formule 1, ktoré ma priviedol môj brat, takže pravidelne snažíme sa aj ísť pozrieť na formulu. Popri tom som si doma vybudoval aj simulátor, na ktorom trošku trávim ten voľný čas. Pre mňa podnikanie znamená hlavne robiť to, čo mám rád a robiť to svojím spôsobom a priniesť na trh to, čo ja chcem a vidieť, že to má ten úspech, že to tých ľudí zaujíma, že je o to záujem. To je to, čo mi prináša to uspokojenie, by som povedal, v tom podnikaní. V tejto chvíli prichádza pán Martin Guniš zo spoločnosti Green Farm SRO. To tretí finalista dnešného večera. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne. Som veľmi prekvapený naozaj, lebo aj do tejto súťaže som bol prihlásený úplnou náhodou. Už ani si to popravde nepamätám ako, ale myslím, že mi písala jedna kolegynka, že mal by si sa prihlásiť. A hovorím, ja nemám čas, ja potrebujem pracovať, nechajte ma tak. A som rád teda, že som sa prihlásil, že môžem byť medzi naozaj úspešnými podnikateľmi. A toto ocenenie pre mňa naozaj znamená, že tú prácu robíme dobre, že aj niekedy, keď ten stres je ráno, že či to robíme dobre, či sa posúvame ďalej, či som urobil dostatok preto, aby bolo postarané či už o nás, či už o zamestnancov, či už o našich zákazníkov, tak verím to, že aj toto ocenenie hovorí o tom, že naozaj áno. A chcem sa veľmi poďakovať hlavne svojej pani manželke, ktorá to celé umožnila, pretože vybudovala zázemie na to, že ja môžem pracovať 16 hodín denne, tak to poviem, aj keď nevždy je to pravda. A veľmi pekne ďakujem porote, že ma vybrala. Takisto môjmu bratovi, otcovi, ktorí podnikajú spolu so mnou. A takisto veľmi pekne ďakujem našim zákazníkom, dodávateľom, odberateľom. Ďakujem. Tak si napokon veľmi rád, že sa to udialo. Ono je to veľmi príjemná, veľmi inšpiratívna táto EY rodina. Ja teraz prebehnem v rýchlosti len k tomu produktu alebo produktom, ktoré vytvárate. Mňa zaujíma, keďže ja beriem niekoľko výživových doplnkov. Čo beriete vy? Na dennej báze, to ma zaujíma. Na dennej báze, poviem pravdu, ja beriem probiotika. Aha. To mám položené na stole, to beriem každý deň. A tak, ako sa hovorí, proste obuvník chodí bosý, takže aj u nás je to bohužiaľ pravda. Iba probiotika? Probiotika na dennej báze. A potom deti moje na dennej báze takisto vitamíny. Či už C-čko, či už takisto probiotika a ešte nejaký, myslím, že multivitamín alebo niečo také. Tak to je zaujímavé, to beriem ja lepšie veci, ak vy teraz, pán D-čko tam chýba napríklad. A vymyslíte už aj niečo, aby sa nenalepila tá tabletka túto v tomto priechode, kde to tam... už vymysleli, treba vody trošku. Aha, to som zabudla. Dobre, takže skúsim používať aj tekutiny. Ďakujem za veľmi vzácnu radu. A to sa tam nikde nehovorilo. A držíme veľmi palce. Ďakujem. Aby sa vám darilo aj naďalej. Fotografia rôznych formátov. Kolagén vy beriete? Ešte nemyslíte, ja sa nemám s kým porozprávať o tomto. Ďakujeme veľmi pekne, gratulujeme. Pán Martin Guniš, 4. finalista, sa nám predstaví o chvíľu, ale s tým nám pomôže partner na oddelení konzultingu spoločnosti EY, pán Peter Borák. Dobrý večer. Dobrý večer. Môžem sa vás iba opýtať, vy viete, čo znamená Borák? To niečo znamená? To je moje priezvisko. To je iba vaše priezvisko. Nie, ma to zaujíma, lebo je to asi niečo mimoriadne pozitívne, lebo je to opak neboráka. Takže preto sa... Je taká liečivá bylina, keď premostím na Green Farm, borák lekársky, veľmi, veľmi užitočná. No tak možno, že to má nejaké korene tam, takže vy máte tak akože dobré nomen omen pozitívne, len to som chcela s vami rozobrať. Snáď inšpirácia pre nový produkt.
Určite, a môžete byť tvárou toho produktu. Ja myslím, že dnes vybavíte. Povedzme si, kto je štvrtým finalistom. Takže, vážené dámy, vážení páni, štvrtým finalistom súťaže EY Podnikateľ roka 2024 je pán Rudolf Tuček zo spoločnosti Ministry Rental Service. Hudba dokáže rozplakať, rozosmiať, ale hlavne zabaviť. Jednoducho, hudba je život a ak sa v nejakom projekte zasnúbi s podnikaním, je to odsúdené na úspech. Potvrdiť to môže aj celoživotný DJ a podnikateľ Rudolf Tuček. Po revolúcii som si založil prvú veľkú firmu, ktorá sa zaoberala technikou a pred 23 rokmi sme postavili prvý klub na Slovensku, ktorý sa volal Ministry of Fun. Vtedy bolo veľmi veľa ministerstiev, ale ministerstvo zábavy neexistovalo, tak sa nám to zdalo ako celkom fajn nápad. Potom neskôr sme oddelili z toho ešte firmu rentalovú, ktorá sa zaoberá koncertami a dodávaním techniky. Spojiť život s hudbou a zároveň zábavou nie je záležitosťou mesiacov a ani pár rokov. Takýto vzťah sa zväčša formuje už v rannej mladosti. Už v 8. triede som si vyrobil vlastný zosilňovač, keďže vtedy sa takéto zariadenia kúpiť bežne nedali. V 9. triede som si vyrobil vlastnú reprovedňu a na strednej škole som si už vyrábal prvé vlastné svetelné efekty. Na svoje dizajnérske zručnosti nadviazal Rudolf aj pri svojom podnikaní. Na konte má tak už viacero svetových zábavných klubov, ktorým pomohol so svojimi technickými nápadmi. No výnimočné veci si nechal aj pre svoje vlastné kluby, ktoré prevádzkuje a zároveň si v nich aj ako DJ stále zahrá. Je to ten najlepší oddych pri podnikaní, zahrať si vo vlastnom klube. Mimochodom, Banská Bystrica skončila na 59. mieste ako najlepší klub na svete. Máme aj Epic v Prahe, kde tiež hrávam videodisky a dá sa povedať, že do dnešného dňa sa v našich kluboch zabavilo viac ako 3 milióny návštevníkov. Úspešný hudobný podnikateľ dnes so svojou technikou robí radosť ľuďom naozaj po celom svete, aj v jeho exotických častiach. Najväčší taký štart a najväčší zlom prišiel pred 11 rokmi, keď sme robili veľkú multimediálnu show na Malých divoch a to nám vlastne tak najviac otvorilo cestu do sveta. A z týchto malebných ostrovov je to už len naskok do Saudskej Arábie. Volali mi z Blízkeho východu, že by potrebovali niečo vyriešiť. Mal som tam ísť na 3 dní a nakoniec to skončilo tak, že som sa o pol roka vrátil domov. Cez Transmission sme robili aj v Sydney, v Austrálii, robili sme Melbourne, robili sme v Bangkoku. Základom každej výnimočnej akcie je rozhodne kvalitná a dostatočne veľká aparatúra. Rudolf Tuček toto nikdy nepodcenil a vďaka tomu robí aj výnimočné veci. Keď si zoberieme bežnú svadbu, kde sa používa 1000 W zvuku, tak my z vlastných zdrojov vieme postaviť zvukový systém až 500 000 W, 500 krát silnejší a aj vďaka tomu sme napríklad robili veľký oktagón na fotbalovom štadióne vo Frankfurte a dokonca táto akcia sa zapísala aj do Guinnessovej knihy rekordov ako najväčší oktagón na svete v histórii. Úplne od začiatkov mi manželka pomáha. Spolu sme takedy dávno nosili prvé bedne na maličkých akciách. Dodneska fungujeme. Dodnes manželka má na starosti napríklad divíziu klubu Ministry of Fun. V podstate syn hráva ako DJ. Dcera nám tiež podnikaní pomáha, zať pomáha. Spolu chodíme na rodinné dovolenky a navštívili sme všetky veľké podujatia Spojených štátov amerických aj v Európe, na Ibize. Keď človek aj podniká a nechce hneď mať všetko, ale postupne prichádzajú tie úspechy a postupne rastie, tak je to ďaleko hodnotnejšie ako rýchlo vyrásť ako cudzím peniazom a potom padnúť. To je najhoršie, čo môže byť. Takže to vlastne môže štartovať to práve podnikanie, kedy človek dokáže urobiť pre to podnikanie absolútne všetko, preto lebo má z toho radosť. Dámy a páni, prichádza pán Rudolf Tuček zo spoločnosti Ministry Rental Service SRO. Aj to je úžasné na tejto súťaži, že je veľmi pestrá a že už tí podnikatelia a podnikateľky, ktorí sa dnes večer objavili na javisku, sú každý z úplne inej sféry. Dobrý večer, blahoželáme. Dobrý večer. My sme sa aj s pánom Borákom v zákulisí rozprávali, pán Borák, že on u vás nebol, ja som u vás bola. To, áno, pán Borák, vy chcete sa ešte niečo sa opýtať, že ako tam je, alebo... Že robíte aj dnes večer rozvučenie?
Dnes nie. Ale ja musím povedať, že veľmi si to vážim a musím sa priznať, že po toľkých rokoch vždy som si myslel, že máme takú nevýhodu medzi podnikateľmi, lebo sa zaoberáme zábavou a možno to nie je takéto práve orechové, ale môžem každému povedať, že peniaze je veľmi dôležitá vec pre podnikateľov, ale psychická pohoda, tá zábava, nájsť si trošku čas, aby sa človek odreagoval, si myslím, že to je tiež veľmi dôležité. Takže ono vlastne rozdávame emócie, rozdávame zábavu a my sme napríklad robili aj veľkú show, keď otvárali okruh v Bahrajne, Formule 1, robili sme veľa vecí v zahraničí, robili sme pre Ferrari, nikto na Slovensku možno to nevie a robili sme to pred 10 rokmi a veľmi, veľmi si vážim, že po toľkých rokoch tu môžem stáť. Ďakujem. My vám tlieskame a ja si dovolím vás trošku poopraviť, pretože ja si myslím, že ako aj z tej dokrutky, čo sme videli, to nikto tak nevníma, že robíte takú len zábavu, pretože to, čo robíte, sú obrovské projekty, z ktorých ten výsledný efekt je zábava, ale za tým je strašne veľa driny. Že neviem si predstaviť, že vy ste celé dni za DJ-ským pultom a užívate si zábavu, že ako to vlastne ide dokopy, keď ste ešte aj boli aktívny DJ, lebo si predstavte, že vy, čo podnikáte a pracujete 16 hodín denne, že by ste ešte noc predtým si zahrali pár setov. To sa asi v istom momente muselo nejak rozísť alebo nejak skoordinovať. No, v podstate musím povedať, že odjak živa, akože DJ, to bol môj koniček, to bola tá zábava, ale vlastne technika, to bolo to moje zamestnanie. Roky, ktoré sme robili, je to 33 rokov od založenia firmy a odtedy, ako sme začali. Takže v podstate som si to spojil a práve to je to odreagovanie, ale čo je veľmi podstatné, je to, že vlastne keď idete na nejaký fotbal, kde je 100 000 ľudí a teraz idú tam aj ľudia, ktorých fotbal nebaví. Ale keď to domáce mužstvo dá gól a 100 000 ľudí zakričí wow, tak to je tá emócia a to je presne to, kedy ten človek, ktorého to nemusí priamo baviť, si oddychne. Ono môže ísť niekde na nejaký koncert, ale vlastne keď vidí, ako sa ľudia bavia, ktorí sa chcú, tak tí rozdávajú tú emóciu, ktorá dopadá aj na ľudí, ktorí by si mysleli, že tam to vôbec baviť nemusí. Je to nákazlivé a za tým všetkým je aj kvalitný zvuk, kvalitné osvetlenie, kvalitná technika a tam už zrazu sa nachádzate vy v tom celom. Posledná otázka, keď ste boli... Pardon, len odpoviem. Ono presne o tom to je, že keby ste napríklad akedy dávno poslali Michaela Jacksona na fotbalový štadión a tráva nič, tak vlastne nikdy v živote by tá emócia nevznikla. Tá vzniká ako tomu, že ho všetci počujú, že musí byť kvalitné ozvučenie, musí tá show byť LED obrazovky, svetla a tým sa my zaoberáme. My sme robili aj veľmi veľa televíznych prenosov a cez východnú, čo je vlastne folklór, cez modernú zábavu, to nie je len ako diskotéky. Ako. Jasné. A vy ste čo hrávali, keď ste boli DJ? Jaký žáner? Nedá sa povedať, že čo som hrával, keď som bol DJ, lebo od 81. roku som mal československé prehrávky a odtedy vlastne do dneska vo vlastných kluboch hrávam a vlastne aj minulý týždeň Oldiska v Ministri bola vypredaná, moja akcia. No veď to si povedzme, Oldiska. Lajsla Bonita. Oldis je to dnes, ale vtedy to boli nové hity, takže no, vlastne všetko. Ja tomu rozumiem. Ja už tiež vlastne počúvam hity mojej mladosti a už to je Oldies party, áno. Takže ono sa to všetkým nejako stane. Je perfektné, že robíte, čo robíte a ono za tou najväčšou zábavou je najväčšia drina, takže to sa musí takto spojiť. Aj tie oldies môžu byť rôzne, lebo napríklad ja, keď som hrával pred 20 rokmi, aj klubovú scénu rôzne žánre, tak to bolo iné ako tie bežné oldies. Chcete sa pridať do rozhovoru, vidím, že tu tak stojíte? Ešte nie je ten váš hit, dobre. Tak zaspievajme si na záver spolu. No dobre, nie, poďme sa odfotiť. Ešte raz veľký potlesk pre pána Tučeka. A vy ste aj rozprávali ako DJ na mikrofón? Rozprávali, že? Áno. Tak nechcete cestou, keď pôjdete okolo mikrofónu, povedať niečo také, čo ste hovorievali ľuďom na diskotékach? Skúste, ale iba tak, ale diskotékovo a stručne. Dobre, OK, takže nech sa páči ďalší finalista, pán Rudolf Tuček sa s vami lúči ako DJ. Ešte raz ďakujem, ale hlavne musím poďakovať svojej manželke a musím povedať jednu takú vec, že medzi podnikateľmi je možno moderné meniť manželky. Ja mám manželku skoro 40 rokov a úplne od začiatku sme začínali a do dneska fungujeme veľmi dobre. Aj to ste pekne povedali. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, pán Borák.
trafniť 5. finalistom bude niekto, koho meno nám prezradí partner oddelenia daňového poradenstva EY na Slovensku, pán Tomáš Naď. Dobrý večer. Dobrý večer, obálka prichádza takisto. Stretnutie sa podarilo, takže prezrate nám prosím meno. Dobrý večer. Takže 5. finalistom súťaže EY Podnikateľ roka je Alexander Feďkovský zo spoločnosti Sanaklis. Ako sa hovorí, na každú dieru sa záplata nájde a možno raz aj lieky na isté ochorenia. Rozhodne v tom však môže pomôcť firma Alexandra Feďkovského. Sanaklis poskytuje komplexné služby v rámci klinických štúdií. My sme jedna z mála firiem na svete, ktorá dokáže ponúknuť všetky služby v rámci klinických skúšaní reálne od A, nie do Z, ale až do poslednej bodky. Je to najregulovanejšie odvetvie na svete, lebo má samozrejme vplyv na zdravie a život pacientov. Sanaklis stojí za niekoľkými úspešnými liekmi, ktoré sa už nachádzajú na trhu, či už je to v onkológii, v centrálno-nervovom systéme alebo v ženskom zdraví, na čo sme veľmi hrdí, že sme mohli byť nápomocní dostať ich na trh. Celý príbeh Sanaklisu odštartovala Alexandrova mama, ktorá bola doktorka, a tiež jeho strýko. No bol to práve Alexander, ktorý dal firme silný globálny rozmer. Sa mi podarilo rozraz z toho, že sme boli nejaký regionálny hráč, až na to, že sme sa stali rešpektovaným svetovým hráčom, povedzme v prvej desiatke v rámci našej branže. Nás už je zhruba 300 ľudí po celom svete, z nejakých 3 alebo 4 krajín, sme dneska na 20. Tým, že ja som Alexander, tak sa povie aj Saša. Takže to je zase A a NA je Natália, ako skrátka od mojej mamy. A Klis je ako pre Clinical Studies. Potom druhý význam je Sana, je čistý po latinsky. A Klis je zase Clinical Studies, čiže to má takú akože slovnú hračku. Jednou z činností Sanaklisu v rámci testov je aj distribúcia liečiv. Tie pred svojou cestou zatiaľ odpočívajú v najmodernejších skladoch. Každým jedným krokom sa firma pána Alexandra snaží pomôcť skrátiť čas, za ktorý sa liek dostane na trh. Nie je to veru krátka doba. Od nejakej molekuly, ktorú majú k dispozícii a idú rozvíjať pre kliniky až do kliniky, bavíme rádovo okolo 10 rokov a viac. Silný firemný tím je pre pána Feďkovského naozaj kľúčový. Aj preto už odovzdal mnoho kompetencií a povinností, no tá najdôležitejšia činnosť mu zostala. Moja úloha je dnes vytvárať prostriedky alebo prostredie preto, aby tomu tímu ľudí, na ktorých ja sa spolieham, aby sa im darilo pracovať efektívne, aby tie podmienky toho zamestnanca uspokojovala, aby nemal záujem odísť, aby nevyhorel. Svoj voľný čas rád trávim s mojou rodinou, či s manželkou, dcérou, či je to moja mama, strýko, jeho deti. Najradšej som buď máme dom v Chorvátsku, po prípade športovať idem na bicykel, lyžovať. Lyžovanie je naozaj Alexandrovou srdcovkou a niekedy sa v rámci neho pridá i celá firma, keďže tento šport majú Sanaklisáci radi a navyše mu na Slovensku aj v Chorvátsku pomáhajú. Rád sa plavím na lodi. Ja na tej lodi trávim pracovne aj súkromne veľa času a je to kombinácia toho, ako ja si viem dovoliť na jednej strane pracovať a na druhej strane byť s rodinou. Ja si myslím, že v prvom rade človek, keď má nejakú dobrú ideu, tak musí byť o nej presvedčený a vydržať pri nej. A keď chce, tak to dokáže. Čiže je to o tom, že koľko tomu človek venuje, to aj dostane naspäť. A už prichádza pán Alexander Feďkovský zo spoločnosti Sanaklis. Toto je váš diplom. Opäť mimoriadne odlišná sféra podnikania, ale mimoriadne zaujímavá. Nech sa páči, váš mikrofón. Tak ďakujem pekne. V prvom rade ďakujem za túto nomináciu. Tak ako som povedal aj v tom interviu, som veľmi vďačný vlastne celej mojej rodine. Či to je o mojej mame, ktorá niečo začala, ja sa to snažím nejako rozvíjať. Či je to moja manželka, dcera, ktoré do nejakej miery trpia, ale si to uvedomujú, prečo to robia, lebo vnímame celú firmu ako našu rodinu. V podstate každý náš zamestnanec, poznám ho osobne, čiže a väčšinu z nich pozná celá moja rodina, takže to je
to je o tom, že nejako všetci spoločne ťaháme nejakú pilku a nepodpílime pod sebou konár. To ste povedali pekne. A každý chvíľku, vy tých chvíľok, kedy ťaháte pilku, máte trošku viac? Väčšinou. Väčšinou. Dobre, ale niekto musí robiť ten protiťah tak, ako aj vašim predchodcom tu na pódiu sa podarilo vytvoriť naozaj obrovský úspešnú firmu, ktorá má presah do zahraničia. To nie je málo, to je viac než inšpiratívne, ale zaujímavá je tá oblasť vášho podnikania, okrem toho, že teda má to rôzne také podsféry. Trošku ma zaujíma to testovanie liekov. A vy ste tiež niečo testovali niekedy, že ste si povedali, a skúsim aj ja. Či to sa... Jasne. Naozaj? Áno. Prepáčem, viac za mikrofón. Ako správny fajčiar som sa zapojil do štúdie, čo sa týka v podstate chronické obštruktívnej poruchy. Aha. A čo skúšali na vás nejaký liek, ktorý... Jasne, dokonca vlastný môj klient, ale to bolo akože úplne mimo veci. Skúste, prepáčte na mikrofón, je to zaujímavé. Dobre. Áno? Minule mi to Zajfa hovoril ako na inom ocenení, ale že nerozprávam do mikrofonu. Už keď to hovorím ja, asi to je vážne. Obidvaja. Áno. No, takže akože zapojil som sa aj ja v to úplne úprimne verím, že ktokoľvek z nás, či je v nejakej núdzi, alebo len tak pre dobro veci, sa zapojí do klinického skúšania, ak má nejaký problém, v prvom rade dostáva možnosť dostať potenciálny liek, ktorý sa objaví na trhu o 10-20 rokov a môže mu signifikantne pomôcť. Samozrejme, že môže sa stať, že ten liek sa nedostane na trh, nepomôže mu, ale ten pacient nebude nejako ochudobnený, lebo stále dostane štandard, ktorý je na trhu. Hej? Aha, čiže neublíži mu. Neublíži mu, hej. Čiže ten benefit tam je absolútne jasný, že buď mi to pomôže, alebo mi to neublíži. A môžem vás veľký potlesk pre predposledného finalistu dnešného večera. Ďakujem za fotografiu. Ďakujem ešte raz potlesk pre pána Feďkovského. A ďakujeme aj pánovi Tomášovi Naďovi. Máme tu posledného finalistu a potom už príde veľké, rýchle finále a zistíme, kto sa stane podnikateľom alebo podnikateľkou EY, podnikateľom roka 2024 na Slovensku. Teraz však poprosím, aby prišiel partner a líder právneho poradenstva EY Law na Slovensku. Je to dáma Tatiana Knožková, ktorá nám povie meno posledného finalistu, pretože príde na stretnutie s obálkou. Dobrý večer. Vítajte. Nech sa páči, môžeme ísť na to. Dobrý večer, prajem. Posledným finalistom súťaže EY Podnikateľ roka 2024 je pán Robert Procházka zo spoločnosti VUMZ SK SRO. Každý Slovák vyprodukuje za rok v priemere až takmer 0,5 tony komunálneho odpadu. Aj keď to zrejme nie je málo, stále sa z tohto množstva dá značná časť zrecyklovať. Len na to treba tie správne zariadenia a práve takým dáva život podnikateľ Robert Procházka. Spoločnosť VUMZ navrhuje, vyrába, montuje a aj servisuje stroje a strojné celky a celé technologické linky určené pre nejaký účel. Naše stroje sa využívajú predovšetkým pre proces priemyselnej automatizácie a v posledných rokoch je to predovšetkým odpadársky priemysel. Podnikateľ so strojárskym vzdelaním prijal výzvu založiť na Slovensku podnik od priateľa z Čiech. Skrátka VUMZ má svoj pôvod v bývalom výskumnom ústave mechanizácie Praha. No a my sme vlastne v roku 2005 rozbehli slovenskú spoločnosť a prijali sme tento pôvodný názov VUMZ. Firma sa počas tých 20 rokov posunula radovo od prvých 5-6 zamestnancov na súčasných zhruba v rámci skupiny nejakých 120-130 ľudí. Pán Procházka je nepochybne na svojich ľudí a rovnako aj na stroje, ktoré u neho vznikajú, mimoriadne hrdý. Jedným z tých najzaujímavejších projektov, ktoré sme dokončili, bola triedacia linka na zhodnotenie zmesového odpadu. Je hybridného charakteru a je schopná súčasne spracovávať buď zmesový alebo plastový komunál. Je v súčasnosti najväčšia linka svojho druhu v rámci celého Československa. Unikátne stroje tak pomáhajú celej spoločnosti. Podarilo sa nám vytriediť zhruba 200 000 tón plastového odpadu, ktorý nemusel byť napríklad skladkovaný. Je to obdobie zhruba sledovaný nejakých 4 až 5 rokov. Pre lepšiu predstavu je to zhruba 250 až 300 000 veľkoobjemových nákladných aut tohto odpadu.
Výnimočnosťou podnikania pána Procházku je aj to, že jeho stroje sú nielen užitočné, ale na druhej strane niektoré dokážu ľudí aj poriadne zabaviť. Čo sa týka týchto aplikácií, robíme špeciálne ruské kola. Ono to vypadá jednoduchá vec, ale je to v podstate z hľadiska statiky, dynamiky a vôbec dosť zložitý mechanizmus. Ten kolotoč, poviem, sa robí mobilným systémom, čiže je schopné po jeho demontáži sa naložiť, dá sa povedať, na podvozok kamiona a byť transportované na iné miesto. Možno aj zo skúšobnej jazdy na takom 30-metrovom kolotoči získava potom sympatický podnikateľ nadhľad nad všetkým. Zberám spätné väzby, kade sa dá, ale snažím sa, aj keď spravím chybu, snažím sa ju eliminovať tak, aby som v očiach ľudí bol ten spoľahlivý, ten človek, na ktorého sa vedia spoľahnúť, vedia sa ho dotázať a viem im odpovedať. Takže snažím sa byť ten šéf, ktorý je pre nich možno najlepší. Ale stále je čo zlepšovať, presne tak. Ak už mám teda voľný čas, tak sa ho snažím deliť medzi rodinu, šport, priateľov. To mi dodáva energiu a relax. Pán Procházka miluje pohyb. Nakoniec DNA tejto činnosti má uložené aj vo svojom priezvisku. Mám rád turistiku, chodím, pokiaľ mi to počasie dovolí, tak sa snažím ísť do prírody. Snažím sa cez tú prírodu vlastne ten vzťah odozdávať aj svojim deťom. Som členom združenia ľadových medveďov v Nitre, chodíme na rôzne akcie s priateľmi, staviame útulne od samého návrhu až po koniec. Máme v blízkosti hrady, ktorým venujeme pozornosť a jedným z nich aj hrad Rušov, kde okrem finančných výpomocí sa snažíme prispieť aj k dielu tým, že chodíme vlastne buď s priateľmi alebo s rodinou na brigády. Dnešný svet je rýchlejší. Mladí ľudia sa mnohokrát inšpirujú krátkými videami, ktoré vidia na sociálnych sieťach a myslia si, že takto funguje aj podnikanie a život ako taký. Ale to podnikanie je hlavne o tom, aby človek, ktorý začína podnikať, mal nejakú víziu, mal nejaké základy, mal nejakú výdrž a energiu prekonať dennodenné problémy, aby sa nezlakol ich prekonávať, ale aby ho tie problémy poučili, stabilizovali a posunuli ďalej. Pretože iba o tom to je a o tom je nielen podnikanie, ale aj celkovo život vlastne človeka ako takého. Veľmi pekné slová zazneli od pána Procházku, ktorý prichádza zo spoločnosti VUMZ SK SRO. Posledný finalista dnešného večera. Gratulujem, veľmi pekne ste to povedali. Nech sa vám ho odovzdá. A nech sa páči. Prajem príjemný večer, vážené dámy, vážení páni. Príhovor som sa nepripravoval, v podstate je to naozaj takým naozaj veľkým prekvapením pre mňa. A o to viac by som chcel teda vyzdvihnúť 20 rokov, ktoré tento rok oslavujeme, je to o týždeň presne, je to 20. výročie, ktoré máme. A spätne si spomínam na tie chvíle, ako sme začínali. Začínal som s otcom, s bratom, na základe popudu, jak bolo povedané v tej dokrutke, a od môjho priateľa, spolužiaka vlastne z Moravy, ktorý nesie to meno VUMZ, čo je vlastne akoby výskum ústavu mechanizácie, najprv pražský, potom vlastne na Morave, nakoniec na Slovensku. A za tých 20 rokov sme prešli strašne kus práce. Čo som videl, tak to je naozaj vďaka, teda ako bolo povedané u všetkých tých poďakovaniach, predovšetkým rodine. Rodina, ktorá ma drží pohromade, či som, jak sa hovorí, out alebo in. A ďalej sú to vlastne mnohí priatelia, mnohí kolegovia, dnes už kolegovia a množstvo skvelých ľudí, ktorí okolo mňa sú a ktorí mi dávajú energiu. A práve tým by som chcel teda poďakovať a zaželať ním, zaželať nám a zaželať takým skvelým ľuďom, ako ste vy, strašne veľa úspechov do ďalších rokov. Ďakujem. Ďakujeme vám za to, ako ste to veľmi pekne povedali, že aj pre mňa nepodnikateľku, a mám takú menšiu SROčku, ale nebudem tým zaťažovať, že ste povedali veľa takých inšpiratívnych slov a verím, že teda aj mladá generácia si z toho niečo vezme, že tu budú aj podnikatelia budúcnosti. A len chcem vedieť, že každé ruské kolo vy musíte otestovať osobne, alebo nemusíte? Osobne nie, i keď takto pred rokom sme mali tú možnosť tesne pred verifikáciou sa zviesť, dokonca aj moja manželka bola vlastne pozvaná, aj ostatní príslušníci, ktorí tomu verili, že teda vlastne to bezpečné, tak sme si spravili vlastne jazdu, to bolo vlastne v Nových Zámkoch, vo výške 30 metrov a pozreli sme si areál, v ktorom vlastne podnikáme, hej, okrem iného. A bolo to celkom príjemný zážitok. Ale nie som ten pokusný králik, kto tam vždycky vylezie ako prvý. Aha, a kto to je? Koho tam podsúvate? To ma zaujíma, že...
Našťastie netestujeme to, je to vlastne verifikované na základe postupov a tak ďalej, no a vlastne je to potom priamo testované už zákazníka. Vidíte, pán zo Sanaklisu, no ľudí používa na testovanie, to je zaujímavé, že vy máte taký iný prístup k tomu, ale rozhodne teda kombinujete príjemné s užitočným a to užitočné predovšetkým sú teda tie triediace linky a tieto záležitosti, takže ďakujeme aj za to, že za tých, ktorí netriedia, to ešte dotrieďujete, to je také poďakovanie, určite nie za mňa, lebo my triedíme a veľký potlesk za všetko, čo robíte za tých 20 rokov vašej úspešnej práce. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Robert Procházka je posledným finalistom dnešného večera. A karty sú rozdané, ako sa hovorí. Potrebujeme len teraz vyťahnuť to ESO dnešného večera. S tým nám pomôžu rôzni ľudia, ale predtým to tak slávnostne teda zahájme, že ideme do finále dnešného večera. A dozvieme sa, kto získa titul EY Podnikateľ roka 2024 v Slovenskej republike. A pomôžu nám s tým opäť 4 ľudia, pretože je tu aj viac cien, aj väčšej pozornosti, aj všetkého. Takže prichádza predseda poroty a držiteľ titulu EY Podnikateľ roka 2023 za firmu Jim Beam, Dalibor Cicman, ktorý nám oznámi meno víťaza a odovzdá trofej. A prichádza aj Marian Biš, vedúci partner EY v Slovenskej republike, ktorý odovzdá diplom. Pridá sa aj veľmi osvedčená riaditeľka finančných riešení pre firmy a podnikateľov, ktorá odovzdá voucher na služby privátneho bankovníctva Erste Private Banking, lebo máme tu aj také ocenenie, pani Katarína Gašparovská, ktorou sme sa spoznali už dnes večer na úvod. A ešte samozrejme osvedčený pán Robert Furda, ktorý vždy príde aj s voucherom na BMW na mesiac. Je to stále ten istý manažer predaja a marketingu automobilového partnera súťaže BMW Slovenská republika. A teraz je to na tebe, Dalibor. Takže dobrý večer. Môžeme k tomu dať ešte možno nejaké záverečné slova. Sú to posledné minúty tvojho kráľovania s týmto titulom. Uži si to. Tak svet sa mení rýchlejšie a rýchlejšie. Len pred pár dňami sa stretol americký prezident s ukrajinským a celý svet ostal v šoku. Taktiež pred pár dňami sa stretli európski lídri a možno formovali budúcnosť Európy na dekády. No a zabojoval aj náš pán prezident, ktorý spolu s Gerim na súťaži psov predviedol svoju formu. No a ja som veľmi rád, že v týchto náročných časoch podnikanie a podnikatelia vytvárajú nielen v ekonomike blahobyt, ale aj nejakú stabilitu. No a ja som bol veľmi poctený, že som mohol participovať na výbere tohto ročného víťaza. Mne robí obrovskú radosť, že v tom zozname firiem, ktoré sme mali, boli naozaj desiatky úplne nových firiem, mladých firiem, čo nám veští nejakú ružovú budúcnosť. No a keď sme vyberali z tejto šestice, tak najprv to bolo rozporúplné, ale potom sa tá menšina priklonila na víťaznú stranu. No a myslím, že v našej spoločnosti dáta to nejako nepotvrdzujú, ale to slovo imigrant má ešte stále u niektorých ľudí pachuť a ja som veľmi rád, že môžem vyhlásiť ako víťaza dnešnej súťaže človeka, ktorý tomu robí naozaj je živým príkladom, ako tomu robí svetové meno, a to je Artur Gevorkian zo spoločnosti Gevorkian. Podržím vám niečo? Dobre, tú trofej si ale nechajte, to vám teraz veľmi pristaví.
Ďakujem, čo môžem povedať. Ďakujem veľmi pekne. Musím povedať, že ani ja osobne, ani firma, my nikdy s nikým nesúťažili. My chceli len prežiť a proste prežiť a aby my prežili, museli byť možno kúsok rýchlejšie alebo flexibilnejšie. To je celé. Ja som veľmi nadšen, že mám dnes toto ocenenie práve na Slovensku, pretože je to, no poviem úprimne, mnohí nám v zahraničí vysmievались a čo nám pomohlo prežiť po A, to vždy bol ten pocit, že a fakt, ja neodporúčam nikomu podnikať. To ráno zobudíš sa a ty nevieš, ako prežiješ do ďalšieho dňa. My 20 rokov s manželkou mali 12-krát ročné obrovský stres, pretože my nemali na výplaty. A to boli ľudia, ktorí s tebou odmakali celý čas a no fakt to bolo veľmi, veľmi ťažké. A to ráno, keď zobudíš sa a nechceš, nie že do práce ísť a žiť nechceš, tak to ťa zdvihne a prinúti ten pocit, že ale tí ľudia na ťa viazaní. Je na ťa viazaná manželka, deti a ešte ďalších niekoľko desiatok ľudí, ktorí rozhodli ten život zmeniť. A je to problém, je to ťažké a no, ty ich proste nemôžeš nechať. Je to fakt ako v armáde. Nemôže generál odísť z poľa boja. Toto je to hlavné, čo nás držalo a to, že na Slovensku máme toto ocenenie, to je ocenenie tých všetkých ľudí, aj toho prvého, aj druhého, aj tretieho zamestnanca, ktorí sú dodnes na firme. Najstarší má 70 rokov a stále robí a všetká úcta a robia ale už aj ich deti. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne a ďakujem vám aj v mene tých 70 ľudí rôznych národností, ktorí tu našli domov a určite neplánujú zo Slovenska odísť. Čo aj vám želám. Ďakujem. Ďakujem. Dámy a páni, EY podnikateľ roka 2024, pán Artur Gevorkian. Ďakujeme veľmi pekne za všetky krásne slova. Ďakujeme, že ste sa rozhodli všetky vaše hodnoty tvoriť v našej krajine a tak trošku aj pre nás. Teraz budete na to tlačenie, na tej stoličke, tými asistentkami trošku ťažší s touto trofejou, ale taký týždeň sa s ňou vocte. To tak môže byť. A potom prestúpte do BMW a potom ho o mesiac vrátite. Ale trofej vám ostáva. Takže ešte jedna taká fotografia len pre vás, vaša finálová. A neviem, ako to vnímate vy, opäť tento večer nesklamal, pretože okrem toho, že bol inšpiratívny, mimoriadne pozitívny, plný nádeje, dokonca až takého jemného zvratu, aby sme sa možno pozerali kriticky, ale aj pozitívne na to, čo máme, lebo potom máme možno viac síly čeliť tej kritike, ktorá je tiež potrebná, tak to bol aj večer dojemný, ako obvykle, a ja sa teším na ďalší rok, teda netvrdím, že sa tu so mnou automaticky počíta, ale aj keby nie, vaše príbehy sleduje stále viac bežnej spoločnosti a myslím si, že pre mnohých tzv. Bežných ľudí sa stávajú podnikatelia možno aj takými vzormi a inšpiráciou viac ako my, ľudia zo showbiznisu. Musíme sa s tým vyrovnať, ale myslím si, že to je správna cesta, preto aby sme sa inšpirovali správne. Takže sa držte, želáme vám všetko dobré a pre dnešok už len to, aby ste si ho naozaj užili a oslavili vás všetkých, ktorí podnikáte v tejto celkom podarenej krajine. Však pán Gevorkian. Pekný večer, dovidenia.